Vyberáte si nový matrac? Dávajte pozor, aby ste neurobili tieto časté chyby. Podľa samotných výrobcov sa už na začiatku mnohokrát rozhodneme pre zlý typ. Výsledkom je potom bolavý chrbát a nekvalitný spánok. Poďme sa na chyby pozrieť bližšie. Prvou chybou je, že pri výbere testujete matrac rukou. Stlačiť ho dlaňou vám o jeho kvalite teda veľa nepovie. Musíte si naň ľahnúť aspoň na pár minút. Najlepšie v takej polohe, v akej reálne spíte. Ďalšou častou chybou pri výbere matraca je, že sa ponáhľate. No výber dobrého matraca si vyžaduje čas. S kvalitným matracom budete žiť aj 10 rokov. Skúšajte rôzne tvrdosti a materiály. Rozhodujte sa rozumom a každé tvrdenie výrobcu si nechajte vysvetliť, aby ste nenaleteli na marketingovo zaujímavé názvy či vlastnosti.